že nohy idú niekedy ľahko, niekedy ťažšie a niekedy zvedavo? A všimli ste si, že ak o niečom hovoríme, že je to poprvý raz, zostáva to v našich mysliach a srdciach navždy. Každý večer zaspávam s otázkami, rekapitulujem a ďakujem. Napríklad aj za to, že dve osoby v jednom tele dokážu žiť v takej harmónii ako ja, Mariana, a moje druhé ja, Frčka Strelená. To je moje klaunské meno. Dve postavy, jedno srdce. Frčka prináša do môjho života pravdu. Je to doktorka a zobúdza sa vo mne pravidelne počas návštev nemocničných detských oddelení. Keď som pred 5 rokmi poprvý raz vstupovala na onkologické oddelenie ako Frčka Strelená, mala som nohy ako zolova. Nechceli ísť potvory. Obávali sa niečoho nepoznaného, niečoho, čo naháňa strach, na čo nechceme ani myslieť. Ako som tak prechádzala izbami, stretla som na chodbe chlapca s očami veľkými ako svet. Prižmúril ich, zatváril sa, že ma nevidí a zahľadel sa do diaľky. Nenápadne som pozorovala vyholenú hlávku, ktorej majiteľ pôsobil naozaj neuveriteľne nežne. Keď sa nám opäť stretli oči, premietol mi v nich sekundový film o svojom živote. Teda, aspoň o posledných mesiacoch, ktoré trávil za stenami nemocnice. Ahoj, ja som doktorka Frčka Strelená, povedala som a priateľsky som natiahla k Samkovi ruku. On si žije vo vlastnom svete. Zahrá sa aj sám. Zaznelo z úst okolo idúcej mamy ďalšieho dieťaťa, ktoré bývalo v susednej izbe. Samko plával chodbou s papierovou lodičkou v ruke, ako by bol na opustenom ostrove. Vždy som túžila plaviť sa po mori. Mohla by som sa k vám pridať, kapitán? Nesmelo som sa opýtala a dúfala som v kladnú odpoveď. Samko privrel oči s dlhými myhalnicami a naznačil mi, že nemá nič proti. Spoločne sme sa teda plavili v tichosti, s rukami položenými na lodi, popri izbičkách ostatných detí. Kapitán, a čo ak nás zastihne búrka? Opýtala som sa. Samko chvíľu uvažoval, potichu, vyvalil na mňa obrovské oči, v ktorých sa odrazu zablisol nádych šibalstva a chytil ma za ruku. Pocit šťastia, ktorý ma v danom momente zalial, som si niesla na našich plavbách skoro ďalšie 2 roky. K tichým prechádzkam sa časom pridali kúzla, smiech a doberanie si jeden druhého. Spoločné útorky naplňali niečím dôležitým mňa a jeho. Počase sa Samkova choroba vrátila. Stretli sme sa na onkológii počas dôležitých vyšetrení, ktoré rozhodli, že sa musí podrobiť transplantácii kostnej drene v Prahe. Spolu sme vyrobili papierovú loď, na ktorej sa mal preplaviť do Českej republiky. No a k nej som mu pribalila psíka, papagája, labuť, macka, jednoducho zvieratá, ktoré Samko miloval a ktoré so mnou neustále vyrábal zo sušených dážďoviek. Tak nazýval podlhovasté tvarovacie balóniky. Po úspešnej operácii sa opäť dostal domov na Slovensko a dlhší čas sme sa teda nevideli. V jeden slnečný deň, keď som sa ako Frčka chystala na svoje obľúbené liečebné metódy typu celohlavový úsmev, zaľúbené tokanie či hľadanie múch v našom živote, ma pri dverách pristavila zdravotná sestra a povedala: Je tu Samko, bohužiaľ je mu veľmi zle, je naozaj slabý a nevládze rozprávať. Ale pýtal sa na vás, neskočíte najprv k nemu? Moje nohy, ktoré si zvykli po rokoch praxe na onkológii kráčať s ľahkosťou, opäť náhle oťaželi. Vedela som jednoducho a cítila som, že je zle. V rýchlosti som sa pokúšala zistiť, čo by Samkovi urobilo radosť. No ale nič múdre, veselé ani nejaké originálne mi nenapadlo. Rozhodla som sa teda, že pri ňom budem len tak. V nahote a v tichosti, v akej sme sa stretli pred rokmi. Samková nežná tvár, ktorá sa snažila zamaskovať bolesť a utrpenie, ma vždy dojímala. Tentoraz však na mňa spod myhalníc nepozeral šibalsky. Jeho viečka boli akési ťažké. Čupla som si k nemu, chytila som ho za nevládnu rúčku a povedala som, že mám veľa sušených dážďoviek, ktoré by som rada premenila na psa, papagája, na labuť, na mačku. Ale nemala som po ruke kamaráta, ktorý by sa o tieto zvieratka vedel postarať tak nádherne ako on. Ty si, Samko, ten najlepší kamarát na svete. Pri tebe sa naozaj tie zvieratka budú cítiť najlepšie. Povedala som a v tichosti som vyrábala to, čo som sľúbila.
Obložila som zvieratami samkovú posteľ, potichu som ho chytila za ručku. Rozprávali sme sa očami. Slová nám naozaj nechýbali. Presne tak ako pred rokmi. Jemne, takmer bez pohybu ma jedným prštekom pohľadkal a zaspal od únavy. Samko odplával na našej papierovej lodi, tentoraz bezo mňa. Občas si podobne ako iní ľudia povzdychnem a posťažujem sa na všeličo možné. Vtedy sa ale objaví to moje druhé ja, moja frčka strelená a pošepne. Pozri sa okolo seba. Ty máš všetko. Máš zdravie, máš krásne deti, máš prácu, ktorú miluješ. Nezabudni, že jedine tí, ktorí sú za nemocničnými múrmi, majú nárok hnevať sa na celý svet. A napriek tomu to nerobia. Oni bojujú. A ja im večer, vždy keď zaspávam, z celého srdca ďakujem za každé jedno stretnutie a za to, že mi naznačujú cestu.